Pokiaľ rovnako ako ja neznášate SPF, pretože buď vám zanechávajú veľmi masný film, alebo sú proste biele, ťažké, jednoducho kazia vám make-up, mám pre vás tip na perfektné SPF-ko, Vinsan Serum od značky Mixun. Je pár dôvodov, prečo som si ho zamilovala, napríklad preto, že to je serum, takže má veľmi ľahkú konzistenciu. Toto je množstvo, ktoré si ja bežne aplikujem. Jednoducho 1, 2, 3. A hoci to vyzerá, že mám toho teraz na pleti naozaj veľa, tak realita je iná. Aplikujem ho na celú pleť. Veľmi rýchlo sa to vstrebe, nezanecháva to taký ten hutný mastný film. Čo je jeho obrovským benefitom je to, že obsahuje niacinamid. Niacinamid je výborná zložka, pokiaľ máte problematickú pleť, tak ako ju mám ja. Žiaden biely film, žiadna hrubá vrstva, žiadna masnota, iba rozjasnená hydratovaná pokožka, na ktorej perfektne drží make-up. Je to 50. Na leto ideálne, všetci vieme, že aj slovenské slniečko dokáže veľmi uškodiť, nielen v lete, takže naozaj dobre používať ho celoročne. No okrem toho, že moja pleť je teda pekne prejasnená, rozžiarená, hydratovaná, tak je aj ochránená pred slniečkom.